Pišta, tú loptu, čo frajer podbehol, si si mohol zobrať. Na koleno, zažonglovať 30 razy a vystreliť na bránu. Inžinier si. STUčka, proste Amerika. Loptu máš na pravej nohe, si skoro na strede brány. A ty si sekáš loptu vonkajškou do hráča. Gratulujem, výborné. Momo, a ty, prosím ťa, s tými tvojimi strelami, mi prestan dráždiť do srdce. Keď si otočený na tenisové kurty, periférne nevieš, kde je brána, ideš vystreliť, to floch, to je to povedal, že je ešte silné. Vystrelil si trikrát, z toho dva razy, lopta padla tri razy pred bránou. Kvôli tomu, že si nevieš loptu nachystať. Loptu si nachystaj tak, aby si videl bránu niekedy si vytočený. Povedal som ti to pred zápasom. Nedostávaj sa do tvojho sveta. Rob tie veci, ktoré ti ukážem ja. Potom po zápase mi môžeš povedať, ako si to myslel ty. Keď ti Jamro niečo povie, mal pravdu. Ale nemaj. Ja som tam napadal. Napadal si, áno. Sám seba si napadal. Keď ti niečo povie, tak to rešpektuj, lebo si tak bol. Rešpektuj. Hej, tak potom nemoh posledné slovo stalo. A kvôli kamery, aby si pičoval. Nie, nie.